vedel som, že počúvam hudbu viac ako kdokoľvek iný. Tak som tam prestal chodiť a začal som písať. A vypísal som sa. Ale nie len akože o tej smrti mami a tak, ale na začiatku sme boli kolotočári pre každého, lebo proste iba rap. My sme začali robiť ten reggaeton a ja som vlastne zistil, že čo je to ten showbiznis. Zrazu som bol tam, každý ťa potlapkáva, je s tebou kamoš, kým ťa potrebuje, vymačkajú ťa a potom ťa nepozdravia. To nekomfortné pre mňa extrémne. Dnes máme u nás v podcastovom štúdiu za mňa takého výnimočného chalana. Veľmi som sa tešila, keď mi zdvihol telefón a povedal, že vieš, čo príde. Musím o tebe prezradiť, že pochádzaš z Petržalky, čo hneď máš 2 body navyše pre nás, čo sme z Bratislavy a pôsobíš už veľmi dlho na hip-hopovej scéne. Z môjho pohľadu tu mám napísané, že 2008. Idem k tej Petržalke. Ako sa chalan z Petržalky dostane až takto ďaleko a takto vysoko v tej vašej hip-hop rapovej scéne? Ja na to neviem odpovedať, pretože možno, že som jeden z mála, alebo nevidím chalaňom ostatným do hlavy, ale ja sa častokrát čudujem, že kde to som. Že mne to ako keby stále nedochádza, čo sa deje a že máme za sebou proste veľa koncertov, veľa dobrých proste projektov, že som bol v telke. Pre mňa to stále je také, že wow, že... Takže ja vôbec netuším, ja som proste len chcel nahrávať, chcel som si písať texty, dávať to von a to bolo všetko a zrazu som tu, takže... My sme za to vďační, keď hovorím my, tak ja otvorene poviem, že moja generácia vás sledovala s takým, by som povedala, dešpektom, alebo s takým skôr... S nepochopením, S nepochopením, ďakujem za to slovičko, lebo ja som si začala počúvať stále viac a viac pesničky tvojej generácie, respektíve vašu muziku a ja som úplne akože nadšená a máte ďalších fanúšikov aj môjho okolia. Ja som sa chcela vrátiť len do tej Petržalky kvôli tomu, že ty na ňu spomínaš ako na dobré miesto na život, alebo nie? Lebo ja ako Bratislavčanka som vždy bola taká smutná a urazená, keď niekto hanil Petržalku, lebo ja si myslím, že to je super časť mesta. Takže ako si vnímal Petržalku a vnímaš? Tak samozrejme, že ja si myslím, že každý, kto niekde vyrastal, tak nedá dopustiť na tú svoju štvrť a ja takisto, ja som síce dieťa, ja som 82 ročník a do Petržalky sme sa nasťahovali, myslím, že v 84. 2 roky som žil ako malý v Dubravke, lebo odtiaľ som mal babku a otcovú mamu. Takže sme žili tam. No a a to boli presne tie roky, kedy vlastne tá Petržalka bola v takej výstavbe ešte. Pamätám si, tam, kde je teraz cesta, boli panely, všade boli stavby a tak ďalej. A presne to na druhej strane aj bolo to obdobie, kedy bolo tam kopec drog, dílerov a tak ďalej. Ale mňa ako dieťa sa to nejako nedotklo, lebo ja som športoval, no dobre, potom už neskôr, ale akože ja som športoval, na ulicu som chodil von tak normálne sa hrať, alebo s chalaňmi, ale vedel som, že veci sa dejú, ale mňa sa to nejak nedotklo, lebo ja síce som z Petržalky a keď sa povie Petržalka, tak automaticky vychovala ma ulica, ale ja som mal super mamu, super otca, viedli ma k športu, takže mňa ako keby tá Petržalka v týchto veciach obišla a takisto na ňu nedám dopustiť. A preto si spokojný, že si z Petržalky. Jo, ja som úplne. A preto je to občas aj v tých pesničkách počuť. Ja na to nadviažem, lebo ma zaujíma, či v podstate vieš dohľadať, alebo či ako keby tušíš, čo ťa, buď kto, alebo čo ťa najviac ovplyvnilo v takých tých začiatkoch. Naozaj, že hovoril si, že si začal športovať, alebo že si športoval a predsa len tá hudba je zase úplne iný segment, že ako keby, či tam bolo niečo také. No, ja som hrával futbal od 6 rokov a myslel som si, že... Za ten Juventus Turín, jak sme sa dohodli. Tam som sa chcel dopracovať, ale bohužiaľ, alebo možno aj bohu dík, lebo však teraz mám 43 rokov, takže už by som bol neaktívny určite nejakých 7... Vymaňaným kolenom. No, presne. Ak vôbec by som sa niekam dostal. Ale evidoval som, či mňa hudba ako písanie textov ma absolútne nebavilo, alebo som nad tým ani nerozmýšľal. Vedel som, že počúvam hudbu viac ako kdokoľvek iný, pretože počúval som cestou na tréning, cestou z tréningu, počúval som vo fitku, počúval som vo voľnom čase, ja som stále počúval hudbu. Paradoxne nie je hip-hop a ani som nebol nejaký fanúšik hip-hopu, absolútne.
No tak ja som počúval Metallicu, Depeche Mode, Kiss. A môj otec bol veľký fanúšik country hudby, takže Michal Tučný, Brontosauri a Super. takéto. Mama zase bola skorej Modern Talking, Eraser a tak. Čiže A Beata Dubasová? Akože aj slovenské Dobre, veci. ďakujem. Mám rada Beátku, vieš. Mali sme doma platne Elánu, mali sme Petra Naďa, Jasné. Beatu Dubasovú a tak ďalej. Čiže ja som veľa počúval hudbu, ale k tomuto som nemal blízko. A ja som začal vlastne, teda, že čo ma ovplyvnilo k tomu, aby som začal písať. Áno, Mne zomrela mama, kľudne, keď som mal 20 rokov a ja som sa dosť uzavrel do seba a nechcel som s nikým komunikovať. Nemám súrodencov. S otcom som nemal nejaký, alebo takto, s mamou som mal lepší vzťah ako s tatkom, lebo tatko jazdil v zahraničí, v Čechách, ale po zahraničí bol málo doma v mojom dospievaní. Čiže s mamou som mal, a mama je proste mama, vždy bude mama, takže s mamou som mal trošku iný vzťah. A mama bola aj často už potom aj v mojej puberte taký hromozvod medzi mnou a otcom, ktorý samozrejme mne ulietal dekel, čiže otec to chcel ma uzemniť. Mama samozrejme hľadala tú zlatú strednú cestu. A proste jedného dňa už to tá mama nebola a ja som nemal ako keby s kým sa rozprávať, nechcel som. Ale neprešváclo mi, ale okolie si to myslelo, tak som chodil aj ku psychologovi. Ale ja som si hovoril, že kurník, že prečo, že ja nemám problém rozprávať. Ale keď sa o tom nebavím s najbližšími, tak ja nevidím dôvod, prečo vám by som to mal povedať, že nemám k tomu proste žiadny, ja som v poriadku. Tak som tam prestal chodiť, no a začal som písať. A vypísal som sa. Ale nie len akože o tej smrti mami a tak, ale začal som písať o všetkom. Medziľudské vzťahy, koniec vzťahu môjho, ktorý som ja samozrejme vtedy ukončil, kamarátstva, pohľad na svet a tak ďalej, tak ďalej. Čiže tu som začal písať až. Čiže toto bol taký ten prelomový moment, kedy si začal vlastne písať a potom sa to začalo, si to chcel začať hudobňovať? Nechcel. Ja som jazdil na... Ja vlastne nič nechcem. Ja som jazdil na ministerstve obrany, osobného šoféra som robil a tam som mal jedného kamaráta, ktorý mal ďalšieho kamaráta, ktorý ma vedel dostať do štúdia niekde. Vtedy to nebolo jak teraz, že sa dá nahrávať hoci kde. Že si prenajmeš a ideš, hej. No tak ma dostali z Ion 5 v Petržalke ku Opakovi z formácie AMO. No a ten ma začal nahrávať a robiť muziku k tvojim textom? Ešte nie, tu som si kupoval. Od zas iných producentov. Predstav si, to takto funguje, že to si môžeš kúpiť. Teraz, teda už asi nie teraz, ale už vtedy... akože moc, každý má väčšinou svojho producenta. Ale sú hudby aj na predaj stále, ale vtedy som si musel, mňa nikto nepoznal. Vtedy boli ženy na predaj, teraz už je... Nie, žartujem, samozrejme. Ako vzniká teda tvoja skladba? Alebo teda vieme, že to začalo kedysi, že naozaj textami, ktoré si potom teda hovoríš, kupoval si hudbu alebo tak. A teraz pri tej tvorbe je to stále rovnako, že viac menej napíšeš si text a tá hudba sa hľadá, alebo príde za tebou? Už nie. Už sa to otočilo. Už je to tak, že viem plus minus, o čom chcem písať. Mám nejakú tému. Takže viem, akú hudbu chcem na to. A idem za producentom. Mám svojho, ale akože robím aj s hocikým iným. Ale väčšinou robím s takými dvomi. Peter Pan a Houdini. A poviem, že vieš čo, potreboval by som takýto žáner. Vtedy sa to ani nedelilo na nejaké žánre. Vtedy proste to bol hip-hop, hej, rap. Teraz už proste sa robí country rap, house rap, teraz došlo reggaeton, afrobeat, house, už sa rapuje do houseu a tak ďalej, vtedy tak nebolo. Čiže poviem, že vieš čo, mám chuť proste urobiť afrobeat, pozitívnu tému a mám plus minus myšlienku, že by som toto a toto chcel písať. Tak ten producent mi to spraví, tú hudbu, pošle mi to, opýta sa ma, že či sa mi ľúbi proste tá nosná linka, či tam chcem také alebo také nástroje. Ja poviem, ne, je to OK, môžem to písať a idem vlastne písať už do tej hudby, ktorá mi prišla. Takže opačne. Začne sa hudbou a potom sa do toho doplňa. Ale aj vtedy by to bolo opačne, len ja som iba písal, ja som to nemal v pláne nahrávať. Chápem. Si sa chcel z toho vyrozprávať, alebo si to chcel vypísať sa. Dostať von. Vypísať sa. Kali Shorty, Papa, Habibi, Nikto. Vypočula som si toho fakt veľa a ako som už naznačila,
Spravila si domácu úlohu. No, páči sa mi ten štýl a páčila sa mi jedna pieseň, volá sa, že nikto. A tam je, že nikto ma nepochopí, tak ma nenúďte mať profil, ktorý mi nesedí, nikto mi nebude hovoriť, ako má žiť, nikto nás nemôže nikam zaradiť, tak a tak ďalej a tak ďalej. A... No odrepovať si to neodrepovala. Nie, však je tu majster repu, ale to je poézia. Vieš, to je taká iná poézia súčasnosti a mne sa veľmi páčilo, lebo cítim v tom tú rebeliu. Ale čas uplynul. Tak. Ale hlavne tá pesnička bola účelovo robená za nejakým zámerom. Ale je výborná, ako kto ste ju nepočuli, je výborná stále. Pretože v tom období sa na Slovensku spravil asi najväčší diss track. Diss je vlastne, keď iný reper pindá na druhého repera verejne do nejakej pesničky. Tu sa vlastne spojili traja. Proti tebe? Nie len proti mne, akože nadávali na viacerých, ale jeden z nich nadával na mňa. A robili, a dneska som s tým chalanom kamarát a urobili sme dokonca pred 2 rokmi spoločný album, takže všetko je zažehnané, super, sme dospeli obidvaja. No a vtedy vlastne sa vysmievali aj z toho, že ja som už, preto ja sa tak smejem, keď niekto povie reper, lebo ja sa tak už neberem. A už v podstate už v nejakom 2011 roku som spravil prvý album, kde už som začal robiť spevavé refrény. Snažil som sa viacej melódie dať do textov. Snažil som sa písať nie o tom, že kašľať na celý svet, alebo ja som frajer, ale proste som išiel do tém, ktoré ako keby, keď mi dneska ľudia o tom píšu, tak mi píšu, že ty mi rozprávaš z duše, alebo prežívaš presne to isté, čo ja. Čiže začal som to úplne ináč robiť. Až vtedy samozrejme mi došla taký počet fanúšikov, akých mám do dnešného dňa. Aj keď tí undergroundisti mi to do dnešného dňa nevedia zabudnúť, že som prešiel, ale ja som to tak cítil. No a vtedy sa spravil tento diss, kde sa vlastne hovorilo, že do rapu sa nemôžu proste tieto prvky a takéto veci. Okrem osobných vecí tam bolo aj ako na hudbu. No ja som spravil vlastne pesničku, kde som spojil vlastne také rockové prvky do tej hudby, houseové prvky, že som to fakt, že úplne skomolil. Pomiešal na schvál, lebo oni povedali, že sa to nesmie. A dal som vlastne tú tému, že nikto mi nebude hovoriť, čo robiť mám. A vlastne, že aký žáner mám robiť, lebo to je keby niekto mal talent piecť. No ale ja mu budem hovoriť, čo bude piecť. A bude celý život proste piecť iba rožky, lebo niekto povie, že no dobré, ale chleba a koláče a toto už nie. Takže to bola taká tvoja taká osobná výpoveď, ale výborná pesnička z toho. Ja som to potom aj tak zabalil, aby už to nebolo len, že vyslovene, že vracam späť ten úder, ale nie takým spôsobom, že by som niekoho urážal, ale aby už som z tej pesničky spravil to, že sa v tom ľudia aj nájdu. A nájdu, keď ti hovorím, že ja som sa v tom našla, a to ja som fanúšik klasiky a opery a neviem čoho a berem vás ako takých. Ja nepotrebujem mať špecifikované, že aký je žáner. Mne sa pieseň buď páči, alebo nepáči, ale chcem, aby nás ľudia, ktorí nás počúvajú, možno vedeli, že tak Kali sa teraz cíti ako toto. Tak kto je Kali? Tak ono to není, že by som sa cítil. Pretože keď máme tu reperov, chalanov, ktorí naozaj robia striktný rap, a keď ja poviem, že som reper, tak mám s nimi dobré vzťahy, ale tak by si povedal, to už není rap. Hej. Mňa označili už aj za popového speváka. To lebo si robil Silvestra, nie? A to ešte predtým. Ale to bol výborný. Hej, to ešte predtým. A ja naozaj neviem povedať, čo som, lebo zase nechcem sa ani radiť k spevákom, to by som si nedovolil, lebo spevák je za mňa Cmoro napríklad, ktorý má krásny hlas, naozaj vie spievať. Ja viem, odkiaľ pokiaľ si môžem dovoliť ísť, ale niekto povie, že spevák, niekto povie, že reper, niekto povie to, akože robím fakt, že všetko a neškatulkujem sa, ani neviem sa definovať, že čo robím. Proste som interpret, ktorý má rád hudbu a robí všetko, čo ho baví. Ja som len chcela povedať, že asi aj vďaka tomu ťa ja viem počúvať. Ja si pamätám na ten moment, kedy vlastne sa to začalo trošku lámať, až naozaj už to išlo, si sa odklonilo ako keby od toho rapového. A si pamätám, neviem ako to bolo, ako si to vnímal ty, ale ja si pamätám, keď som zaregistrovala Desert. A pre mňa to bolo niečo, čo bolo bezprecedentné na hudobnej scéne, lebo nič také som nikde nepočula, v zmysle, že bolo to v podstate, že veľmi dobrý text, veľmi príjemná ako keby rytmicko-tanečná hudba, že naozaj to bolo také, že si viem predstaviť, že do toho ako keby tak vibovať.
A text mal výpovednú hodnotu a zároveň bol v podstate ako keby tak dobre odrepovaný v zmysle, hej, že ty asi povieš lepšie, že ako sa to nazýva u vás, ale že v tom čase som mala pocit a myslím si, že to je tak doteraz, že vlastne naozaj máš takú svoju veľmi unikátnu tvorbu, ktorú nerobí nikto iný. Že to nie je ani rap, ani to nie je hip-hop. Vieš čo, už teraz nebohý Osťo povedal, ešte už dávnejšie to bolo, že je tu proste, že je tu veľká diaľnica scény a potom je tu cesta, po ktorej ide Kali. A ja som to tak akože nikdy nebral, alebo som to ani nikdy nejakým spôsobom neriešil, pretože ja som si fakt, ja proste v pondelok mám chuť robiť, sa vrátiť naspäť robiť undergroundovú hudbu a v piatok už sa mi chce proste robiť reggaeton. Pretože mám tu možnosť a môžem. A to je na tom super. A ono sa to preto aj zlomilo, že ja som si povedal, že kurník, že napríklad nie my, bol to Dano Čistichov, ktorý začal robiť latinsko-americkú hudbu u nás, ale robili ju tak, že si mala pocit, že naozaj počúvaš Kubanca. Ale my sme k tej hudbe mali strašne blízko s Petrom Pánom, s mojím DJom a producentom. A my sme tiež začali robiť, ale my sme to tak nejak urobili, že je to reggaeton, je to zahraničný žáner, ale my z toho spravíme takú slovenskú verziu. Na začiatku sme boli kolotočári pre každého, lebo proste iba rap. My sme začali robiť ten reggaeton a postupne na každý album, ktorý mal, dajme tomu, že 12 trackov, alebo 17 trackov, tak sme vždycky dali jeden reggaeton. A na ďalší album sme dali 2 reggaetony. Ste si vychovali aby sme tých ľudí proste na to učili, až prišli pesničky ako Nej som ten pravý, alebo Nej si jediná, ktoré proste extrémne buchli, ja neviem, možno okolo 30 miliónov pozretí majú na YouTube. A vlastne tam ľudia pochopili, že OK, že tak toto je fakt, že dobrý žáner. A potom to začali robiť ostatní. Čiže my sme to Danko to doniesol, čistý, ale my sme to ako keby tak spopulárnili u nás s Petrom Pánom a robíme to do dnešného dňa. Takisto ako afro teraz, že like medzi afrom a reggaetonom nebude počuť rozdiel. Rozdiel tam je obrovský, ale like to nebude počuť. Pozeráš sa na mňa, to je dobre. Like to nebude počuť. Nie, akože celkovo. A tiež sme asi, a Peter Pán, ten môj producent, je veľmi veľký fanúšik proste afra. A bol aj v Lagose točiť klip a tak ďalej. Robí aj so zahraničnými hostiami, interpretmi. Jednu z takých pesničiek sme spravili s Tinou, tá pesnička sa myslím, že volá Aj keby. A teraz znova ideme robiť afro ďalej. Ale medzi tým som sa vrátil aj ku country. Urobil som znova rap, urobil som popovú skladbu. Medzi časom sa nám zapáčilo, že poďme urobiť hop chip rap. Áno. Takéto skladby, takže sme urobili pesničky ako je Papa Habibi. Papa Habibi je veľmi pekné, ja som to vnímala ako papa, a Habibi je miláčik. Áno. A veľmi sa mi to páči, tá pieseň celá je strašne. Páči, víš tú generáciu, jak sa rozžiarili. Nie, my sme, papa. Ja som v nejakom roku 2019-2020 a jak došiel vlastne že všetkých nás pozatvárali, tak mne sa tam strašne zmenila fanúšikovská základňa. A tým, že vlastne ja som bol doma, kedy sa tá fanúšikovská základňa menila, tak pre mňa to bol strašný šok, lebo ja som odchádzal zo scény do kľudu s tým, že na koncerte mám ľudí od 18 do 25. A keď sa znova otvorilo všetko a začal som hrať, tak na koncerte som mal 35 a vyššie. A ja, že ty kokšo, že čo sa stalo, že ja som tomu nerozumel. A ono vlastne išlo o to, že ja som začal robiť za Empty Smile s popovejšími spevákmi, tak sa nazývajú, kapelami. A tak ďalej. Bol som v telke, v tom Hlas Československa a zrazu proste tí fanúšikovia ako keby išli k tým mladým, čo je OK. Len ja som to nemal kedy postrehnúť, lebo sa nekoncertovalo. Čiže preto hovorím, že my máme teraz ľudí cca od takú najväčšiu základňu od tých 25 do 80 rokov. A ja som strašne rád, lebo v Prešove na jednom koncerte jeden pán zvukár mi nám hovorí, že chlapci, že vy si uvedomujete, že vy ste už zľudoveli. A ja hovorím, že neviem, čo to znamená, že akože sme zostarli, a on, že nie, že už keď sa povie Kali aj nejakej babičke, tak proste
už bude vedieť, kto to je. Je to tak? Nespomeniem si na pesničku, Áno, ale bude už vedieť bude presne, vedieť, áno. kto to je. Je to tak, Áno, mimochodom to wow. Kaliti ako prischlo, to sme jediné asi nepostrehli, Mňa nepovedali. volajú, ja som Koloman. Koloman, to viem, áno. Môj otec je Koloman, môj dedo bol Koloman a deda volali Kali, otca volali Kali, mňa volali Aha, takže Kali. tak. Čiže... Lebo ja som poznala Kolomana Gega, to Jo, bol výborný futbalista. futbalista, no vidíš, a toho sme volali Kolo. To bolo tak, Aj takže mňa volali Kolo na futbale. Na futbale. Vidíš, podľa Kolomana Gega možno. Áno. Ja sa vrátim k jednému albumu. Volal sa, že Zlý príklad a dočítala som sa, že vtedy si chcel skončiť. Že si mal také niečo, že chceš skončiť. Čo to bolo? Prečo? Bol zlý príklad nevydareným? Nie. Alebo... Ja som dvakrát vlastne povedal, že končím, ale o tom prvom ráze moc ľudí nevie. To bolo hneď na začiatku, kedy vlastne však ja som nemal žiadneho manažera, nikoho. Ja som si všetko platil sám a ja som si bral úvery v banke. A z tých peňazí som si v podstate, vtedy to bolo myslím, že 30 000 slovenských korún, tak som si kúpil nejaké hodiny v štúdiu a 3 hudby. A 30 000 bolo preč. A vtedy nebol YouTube alebo dáčo, že kde to proste dám a zarába mi to peniaze. A v televízii nehrali takéto skladby, prepáč, pri všetkého úcte. Celké jasné. A vtedy som ani v rozhlase. Ale keby som robil dneska takú hudbu, tiež by ju nehrali. Hej, to vtedy ešte som robil. Vtedy som ešte takú robil. No a už som proste na to nemal peniaze. A ja samozrejme, že som to musel splácať a tak ďalej. Takže všetko z roboty išlo na to. Zlý príklad. To boli momenty, kedy som chcel skončiť. A presne tak. A to bolo prvýkrát, keď som chcel skončiť. Vtedy som spoznal môjho terajšieho manažera, ktorý vybavil nejakého partnera, nejakého človeka, on dal nejaké peniaze a ja som mohol pokračovať. To bolo prvýkrát. A druhýkrát to bolo... neviem ani, či to bolo úplne pri zlom príklade, alebo potom išiel album Desert. Ja som to tak vnímala s Desertom. Desert to bol. Lebo zlý príklad ešte, tam som to dal na schvál, lebo tam si presne pamätám, tam som sa rozchádzal s frajerkou, ktorú som vtedy mal, alebo snúbenicu, a tam som práve že bol nabudený. Lebo som chcel tvoriť a všetko. Tam som urobil aj znova také rapovejšie skladby a tak. No a potom došiel tento Desert a s tým Desertom vlastne došla ponuka ísť do telky a ja som vlastne zistil, že čo je to ten showbiznis. Že zrazu som bol tam, každý ťa potlapkáva, ja s tebou kamoš, kým ťa potrebuje, vymačkajú ťa a potom ťa nepozdravia. A ja som zase taký, že keď si tam s niekým ruku, tak proste sa pozdravíme asi aj za rok. Ono to tak nefungovalo úplne. Ale musím povedať, že existuje v showbiznise aj komunita, kde si stále tie ruky vieme podať. Jasné, ale v tom tvojom prostredí chápem, že to tak môže byť. Ja som spoznal tiež veľa ľudí, s ktorými akože mám pekné vzťahy do dnešného dňa. Tak to som rada, že je tam niečo pozitívne. Jasné, to akože ja nenadávam na všetky, ja nehážem do jedného reca, ale no a zrazu vlastne si ma fotili ľudia, ja som na to nebol zvyknutý, že proste, ja som býval v Rači, v paneláku. Ja som barskedy chodil vynášať smeti proste v trenkách iba, alebo v pyžame, alebo však... Ako všetci vynášame smeti, tak, presne. No ty tak nevynášaš smeti. Mne manžel vynáša. No však, a zrazu proste taká fotka. Nepríjemné. Bulvár. No a ja teraz to už chápem a viem s tým narábať, ale vtedy som to nechápal. A tá pozornosť bola fakt obrovská. Vtedy ja som išiel sa niekde najesť a tam došlo proste 20 ľudí. A som musel odtiaľ utiecť a tak. A ja som si hovoril, že ty kokozak, toto je to, čo proste ma čaká, že tak ja to vlastne nechcem. Ja som sa toto chcela vlastne opýtať, že, lebo už na začiatku som ťa vnímala ako z toho, čo si nám hovoril, ako si začal písať, že si sa potreboval vypísať veci. Takže presne, že asi tá pozornosť pre teba do istej miery bola rušivá, že v podstate chcel si tvoriť, hej, že chceš tvoriť a chceš ísť takouto svojou cestou, ale to okolo väčšinou to, čo práve ostatných chcú, takú tú slávu, tú pozornosť a podobne, že z teba mám pocit, že to je práve že taká nevítaný bonus. Mal som obdobie, kedy mi akože z toho trošku preskočilo a som to vyhľadával a paradoxne to bolo obdobie, kedy o mne skoro nikto nevedel. Ale ja som si uveril, že akože som hviezda. Som výborný. A to trvalo tak možno pol roka a potom som zletel naspäť na zem. No a teraz ja chápem, že to k tomu patrí, neodmietiem nikdy nikoho, kto sa bude chcieť so mnou odfotiť, pretože ja si uvedomujem, že ja z tých ľudí žijem. Nemôžem povedať, že oni sú moji akože šéfovia, to nie, ale keď nebudú tí ľudia chodiť na koncerty, nebudú kupovať môj merch, albumy a tak ďalej, počúvať moju hudbu, tak ja sa môžem vrátiť do roboty. Takže, a toto je súčasť toho, čo robím. Treba brať aj tie veci, ktoré sú není úplne príjemné. Už to viem.
vtedy to vlastne došlo tak nárazovo a ja som nevedel, že čo ty kokos, čo vieš. Ja som bol normálne, že v depke. No nechcel som sa zabiť, ale mal som normálne z toho stav, že čo, že prečo, že ja nechcem, aby ma niekto videl. A čo takto koncerty? Teraz inak preskakujem úplne všetky otázky, Mne to pardon, je ale jedno, zaujímavé počúvam to. tiež. V zmysle, že koncert, hej, teda konfrontácia priamo s tými ľuďmi, že to pre teba bolo vlastne, že príjemná emócia, taká nervózna emócia? Ľudia, čo sú tak okolo mňa aj dneska, tak často mi povedia, že ja som sa ako keby minul povolaniu, lebo ja keď zídem z toho podia, tak ja som doma. A ja naozaj, že nechodím, že skoro vôbec nikam. A keď musím ísť niekde, že do nejakého nákupného centra niečo vybaviť, tak ja sa na to pripravím 3 dní, že proste musím ísť. A čím som starší, tým viacej mám rád ten svoj kľud a byť doma, maximálne niekde s rodinou ísť, ale nechce sa mi proste ísť medzi ľudí. Není to, že by som ich nemal rád, ale proste mám rád taký pokoj. Ja by som kľudne dokázal proste keď došiel ten COVID, ja som bol úplne v pohode. Ako jasné, že je to obmedzenie a tak, není to fajn, ale vtedy sme ešte nemali dom, bývali sme u Alickyných rodičov, čiže u svokrovcov na dome v Záhorskej. A Bol si šťastný. A ja som bol šťastný. Rozumiem. Iba ja, malá, manželka a koniec. Jasné, že časom začali chýbať tí ľudia a tie koncerty, ale bol som spokojný. Ku koncertu sa aj dostaneme, lebo ty chystáš veľkú šnúru, ale to som sa chcela opýtať až na záver. Ja som sa ešte chcela vrátiť k tomu, že my sme tu tak medzi 3-4 generáciami, že je niečo, čo si zobral ako keby možno od svojich rodičov, čo teraz prenášaš na Nelly, ako vychovávaš tak svoju dcéru, že toto sa mi páčilo na mojej mame a toto chcem od Alicky a Alicka si takisto ale priniesla niečo od svojej mamy. Ide mi o takú tú, ako keby takéto prepojenie, že generácií, že či sa ti niečo na tej generácii páčilo, čo si zobral a čo teraz ako keby implantuješ do svojej výchovy, k svojej dcére. Tak ja si myslím, že už sme jedna z, alebo ešte po nás, ale asi jedna z posledných generácií, ktorá ešte vie oceniť tých svojich rodičov a starých rodičov a tú prácu. A určite, čo sa týka malej, tak chcem, aby ja zase nechcem pôsobiť ako dinosaurus úplný, hej, ale chcem, aby chápala, že nič není zadarmo a všetko si musí zaslúžiť. Chcem, aby proste mala úctu k starším ľuďom, aby bola rada za každý proste prežitý deň, lebo nič není samozrejmosť. Toto zase viem skrz to, že chodím po nemocniciach a detských onkológiách a tak. A hlavne to, že proste všetko bolo iné. Proste nikdy som si nemyslel, že ja budem toto hovoriť. Ale všetko bolo iné a Pán Boh zaplať, že ešte stále má babku, mojej Alicky maminu, ktorá má 80 rokov, kde proste vie vidieť, chápať a častokrát sa pýta, prečo sú veci tak a prečo starka to robí takto. Čiže my jej to vysvetľujeme. Čo sa týka, čiže my nechceme ani, aby bola Mowgli, hej. Že teraz niekto jej dá pomaranč a ona povie, že ty kokos, čo to je, hej. Alebo neviem čo, dokonca má aj telefón, že má 7 rokov, má telefón, ale zase má to kvôli tomu, že ona je brutálna v angličtine, od 2 rokov chodí proste na anglínu, lebo ona strašne skoro začala rozprávať. A proste vďaka tomu tabletu a telefónu, kde má iba nejaké apky po anglicky, teraz už po španielsky a tak, lebo chce na španielčinu chodiť, tak vlastne táto digitálna doba v niečom je fajn. Ale proste tie staré zvyky by mali ostať a mali by byť vštepované tým deťom stále. Hlavne si vážiť a hlavne mať úctu a rešpekt, lebo bez toho proste padnú na hubu všetci. To je melódia pre tvoje To uši, bolo že? jedno krásne vyznanie. Ja som ti len chcela povedať, že ja sa veľmi rada s tebou budem cítiť v Jurskom parku. Keď milujem Jurský park. A ja milujem, keď si povedal dinosaury, tak je to veľká vec, ale ktorú si povedal, lebo žiješ v prostredí, aj tvoje prostredie je také, by som povedala, aj sledované a bude to mať ona ťažké, respektíve možno podotázka. Vníma muziku a to, čo robíš ty? Vníma. A ako to vníma? Ako to berie? Je Nelly tá, ktorá si zavolá kamošku a povie, tak toto je môj oco, toto je ten Kali? Je v tomto štádiu, alebo ešte nie? Jo. Je? Ale takto. Jej spolužiaci vedia,
poznajú skrz pesničky ako je Jasné, Hopčíp alebo jasné. Mám ťa rád, hej, ktoré zasiahnu takéto deťurence. Čiže oni poznajú. Je taká, že aj proste sa tým pochváli niekde, že mi doma povie, že a som niekomu rozprával, že Kali je môj otec, tak je vždycky poviem, že ja som na to veľmi hrdý, že sa mnou chváliš, ale vieš, že není to OK. No ale samozrejme, že také veci, že keď ma zastavujú ľudia a sa chcú fotiť, alebo deti sa chcú fotiť, tak má na to strašné nervy. To mala aj Kristinka. Má na to strašné nervy. Ja sa jej to potom snažím vysvetliť, že proste Nelka, že je to OK, že neber to tak, že tebe berem tvoj čas spoločný, tým, že sa s ním fotím, ale na základe tých ľudí, ktorí počúvajú moje pesničky, tak my teraz môžeme ísť si sadnúť na koláčik. Alebo robím prácu, ktorá ma teší, ja som šťastný. Presne tak, ktorá nám zarába peniažky a proste, že môžem s tebou tráviť oveľa viacej času ako hoci ktorý iný otec so svojou malou, ktorý musí byť od do v robote. Tak sa jej to snažím vysvetliť. A mala aj momenty, kedy proste vybehla na pódium, ale to mala tak 3-4 roky. Zobrala si mikrofón a začala spievať Čau Bela. Bolo to tu pri Eurovej, keď sme hrali Kaufland detský festival. Nehambila sa. Dneska tú pozornosť absolútne nechce. A ja len musím urobiť niečo, lebo by som bol veľmi nerád, keby mala pocit, že vyrastá v mojom tieni. A neľahkú úlohu si ale ja viem, ale mám to v hlave, som si toho veľmi vedomý, lebo určite sú deti, ktoré sa s ňou bavia kvôli tomu, kto je jej tatino. Už som to aj spozoroval, ale som jej to nepovedal. A tým nechcem povedať, že by to s ňou nemysleli úprimne, hej, ale proste viem, že je to kvôli tomu. A proste budem to musieť nejako začať už postupom, lebo už teraz je prváčka, pôjde do druhej, všetko začne viac a viac vnímať. A musím to nejakým spôsobom sa s ňou o tom veľa rozprávať. My sa s ňou doma veľmi veľa rozprávame, aj s Ajkou. Veľa vecí vysvetľujeme a tak ďalej, že... Takže toto je jediná vec, že z čoho mám strach. Nemyslím si, že ona by zneužívala niekde to, že som jej otec. Práve naopak si myslím, že jej to môže v živote uškodiť. Ja som sa nadýchla, lebo teda viem sa s tým do istej miery stotožniť, aj lebo však konec koncov celý život v podstate vyrastám v tieni svojej matky. Veľmi ti v tom držím palce. Ak si to vyhradila ako cieľ a naozaj na tom chceš ako keby pracovať, tak ono to je od teba mimoriadne šľachetné veľkorysé, že si vôbec také niečo uvedomíš. A je pravda, že ľudia vedia byť potom časom aj zlí a vedia ako keby vidieť len to, že áno, že slávny ocino, alebo proste, že... Ale verím tomu, že doba bude iná, že bude lepšia a že k tomu budú pristupovať. Podľa mňa to je horšie a horšie. Ja som zase taká optimistická. Ne, však optimistický som aj ja, akože veľmi by som si to želal, ale vidím. Som medzi ľuďmi, takže viem. Mne nedá neopýtať sa, čo si myslíš, alebo ako vnímaš teda tú rapovú scénu aktuálne, lebo konec koncov hovoril si o nejakom disovaní ešte dávnejšie. Ja sama teda vnímam rap a samozrejme vnímam, že urobil tiež veľký progres za, povedal by som, že niekoľko dekád. Ako to vnímaš ty, ako umelec? Ako myslíš mladých chlapcov? Ja to chápem. Není to niečo, čo by som si pustil, lebo za našich čias to malo mať nejakú výpovednú hodnotu. Dneska to nemusí byť, alebo pre nich to možno nejakú výpovednú hodnotu má, preto im nechcem krivdiť, ja im nevidím do hlavy. Ale mne sa ani ten žáner nepáči, ani tak, ale fandím im, lebo každý, kto viem, aké je to ťažké, ani nie, že prerazí, lebo preraziť nie je ťažké. To môže byť zhoda náhod, okolností, jeden dobrý single, boom, si hore na rok. Oveľa ťažšie je sa udržať. Takže ja to budem riešiť tých, ktorým ide momentálne karta, tak sa na nich pozrieme za 5 rokov, že či to ustáli. Lebo teraz som mal debatu s jedným chalaniskom, nechcem ho menovať, ale veľmi mu ide. Mladí ho majú veľmi radi. A som mu povedal, že mu veľmi fandím, že snažím sa vo všetkom, aj keď sa mi to nepáči, hľadať také, že dokonca by som to povedal, že možno sa inšpirovať. Nekopčiť, ale si hovorí, OK, toto by ma v živote nenapadlo a je to wow. A jemu som to povedal, že je proste veľmi šikovný, že mu to veľmi prajem
a jediný, kto si to môže pokaziť, už je len on sám, pretože keď už sa niekde dostaneš, už je to len na tebe. Hore ťa môže dostať hocikto, samozrejme tvoja šikovnosť, ale môžeš tam sa nalepiť, urobiť spoluprácu s niekým, tam vystúpiť na nejakom koncerte niekoho známeho a už si hore, už ťa poznajú. Ten okruh. Ale si to môžeš veľmi rýchlo pokaziť. A všetci títo chlapci majú tendenciu si to pokaziť. Tebe niekto takto povedal niečo v živote? Nie. A napriek tomu to cítiš, že už si natoľko, by som povedala, nielenže nad vecou, ale úspešný, ale hlavne si prajný, lebo my žijeme v čase, kedy sme veľmi neprajní a my všetci traja, ako tu sedíme, ešte aj s Kubím, 4 sme veľmi prajní ľudia a preto mám pocit, že sa mi aj toľko v živote darí, lebo celé svoju kariéru nie som ten, ktorý podráža niekomu nohy, ale naopak som tá, ktorá mu poviem, počúvaj, toto nerob. Ale musí mi na tom človeku záležať, alebo v ňom vidieť nejaký potenciál, alebo cítiť aspoň to, že ma ten človek počúva. Tento človek, ktorému si to povedal, máš pocit, že ťa počúva? Nepočúval. OK. Ale Ale príde na to možno o pár rokov. No, príde na to, a možno aj nie. nepríde. No, nevadí, ale máš slobodu, povedal si, cítil si to tak a nemusíš to robiť ďalej. Idem k nádavkám, ktoré sú veľmi typické pre... Na túto tému sa tešila. Netešila som sa. Ty si známy tým, že dosť málo nadávaš. Akože skoro... Kristina ma presvedčila, že vôbec, a ja som si vypočula zo pár pesničiek a teda tam ste si niečo dali, ale brala som to, že to tam patrí, že keby som tam dala Pľuhavca, alebo hej, necigáň, alebo vieš, nemá to proste, to neexistuje. Nadávky jak živa patrili do literatúry, do hodu. Je to tu, a ja sama veľmi hreším. No presne, že ty farizejka, čo? Nie, ja sa tým netajím, ja hreším aj za volantom, lebo vidím, koľko nemôžem, lebo to vypípaš, šoferuje. Ale nemal si veľa nádavok, alebo oproti iným nenadávaš tak v tej muzike a v tom tvojom texte. Že pridal si, alebo si ubral, alebo je to Nelly? Nie, čo sa stalo, vieš? Že... Ja si myslím, že takto, už nenadávam toľko, ale určite som nadával veľa. Len ja som to použil niekde, a dám aj úplne, že jeden príklad, ja som to použil niekde, kde sa to proste hodí. Kde to muselo byť. Kde to musí byť. A napríklad je pesnička Dosnívané, kde to je pekná pesnička, má to hlavu, petu, proste má to naozaj, že Dosnívame hotovo, vypíname svetla. A vtedy ma hrálo rádio City a došiel som tam a oni teda pustili tú pesničku, už ju predtým počuli asi 10 krát, až sa im strašne páčila. Pustili to a ja hovorím, že počkaj, že a ešte to len začalo aj tá gitara. A ja hovorím, že počkaj, že a vy urobili ste cenzúru tomu? A on mi hovorí, ten chalinsko, že jakú cenzúru, však tam sa nenadáva. Ja že Bráško, že však tam je asi 8 nadávok. Proste však aj v refréne. A on, že to nemyslíš vážne? A hovorím, že a počúval si to? On, že asi 10 krát. Ale nepočul to tam. Nepočul to tam. Vidíš? A pritom tam je akože strašne veľa nadávok. A tak vlastne to nejako stopol, išlo to kúknúť a fakt ich tam bolo veľa. Čiže ja zase nenadávam také, že aby tam tá nadávka bola. Nie samoučelne, ale významovo, keď ich zistíš, že to vlastne nepočuješ, že je to nadávka. Ale vidíš, tým pádom ono to splínie v rámci toho, že naozaj, keď si to technik v rádiu neuvedomil po 10 razoch, tak to je úžasné. tak akože to je ale teraz nadávam menej, lebo ja doma nadávam dosť. Ale akože ne v rámci nejakej šikany svojich dievčat, ale... Tak to vypadne, je to rýchlejšie. U nás to je proste jak strom dom, prídem umývadlo, proste vieš, kopí, všetko, hej, je to normálne. Už len keď chalani dojdu ku mne, tak už len keď oni sa začnú medzi sebou rozprávať, hej, že čo je ty, alebo neviem čo, ne. Ty máš aké tenisky, alebo tak, jasné, ale to sú úplne inak významovo myslené slova, ale nadávka to je. Ale je to nadávka, hej. Naša Nelly proste má taký slovník, ona vie, že teda doma, už teda, ale vonku nie a v škole už vôbec ne. Ale vieš, za volantom tak isto, hej, že ja už napríklad som taký, že kľudný šofér, ale ešte furt, keď mám malú aute, ináč mi je jedno celkom, ale keď mám malú aute a fakt mi niekto vbehne do cesty a môže sa niečo stať, tak akože to vystrelám. To je jasné. Proste to je 30 sekúnd všetko. Ja som čakala, že povie, že vieš, a malá má také veľmi dobré slúchadlá, keď prídu kamaráti, že nič nepočuje. Čiže, ale áno, snažím sa akože už a robili sme ešte takú vec a myslím, že to aj robíme stále, že keď ide
na YouTube s klipom pesnička, kde sú nadávky, tak na YouTube to vycenzurujeme. Lebo YouTube si môže pustiť hocikto. A keď to ide už potom na Spotify, tak tam dáme necenzurovanú verziu, lebo to si musíš zaplatiť. Jasné. Či sa to rozlišuje potom takto? Preto sa mi tie pesničky zdali, že tam nie sú nadávky. Nie, je to úplne normálne, ale patrí to k vám, ale ja som chcela aj na takú obranu, že všetci nadávame, ale niektorí sa hrajú, že nenadávajú a to má veľmi to pokrytectvo ma vlastne viacej bolí ako to, že si nadávku nevšimnem. Pripravuješ jeden veľký koncert v Bratislave koncom mája? Alebo začiatkom mája? 3.5. 3.5. To sa narodil Žigo, má tuším meniny, Žigo Palfi, alebo len Žigmunda. Žigmunda je, áno, tak myslím. No, úžasný sa mi páčil text, že prídem priamo k vám na sídlisko. Fakt? Áno. Kde to bude? Ideme v Petržalke oproti Alfe, ja neviem, ak sa to námestie tam volá, skatepark je tam, tak tam bolo najideálnejšie priestor na to, aby sa tam postavil stage a tribúny, lebo tam nebude len, že stage a ohrada, ale budú tam nové tribúny. Keďže máme starších fanúšikov, ktorí si chcú sadnúť, tak sme mysleli aj na to. Takže tam sa to dá a tam ideme a mal to byť, no môžem sa aj vrátiť k tomu, že mala to byť šnúra 4 koncertov, také moje, že wow, čo v živote najviac. 3 z toho padli, lebo rôzne už nebol dobrý vibe v tom týme? A nie v týme, ale áno, už aj tam sa to začalo tak rozhádavať, lebo už došiel jeden problém, vyriešil sa, druhý problém, vyriešil sa, tretí problém, štvrtý, piatý. A už to bolo také, že už sme na veľa vecí čakali a teraz sme nevedeli čo, teraz nejakí partneri, ktorí povedali, že budú, potom povedali, že vlastne nebudú, potom znova, že budú. A teraz sme ostali takí, že no okej, tak keby sme teda do toho išli bez partnerov, čo jeden koncert stojí 100 000 nás, tak 4 koncerty sú 400 000, nikde nie je napísané, že proste tí ľudia tam dojdú, lebo iné je, keď proste Sima vypreda štadión v Trnave, kde mala 25 000, neviem, trepnem. Sepi mal 30 000 na Tielnom poli, alebo cez 30. Čiže z každého mesta tí ľudia museli dojsť tam. My sme mali 4 mestá, čiže človek z Bystrice nepôjde do Bratislavy, keď vie, že budem v Bystrici. Čiže sa to... Obral si ako keby divákov. Ale to bola moja chyba, že som si povedal, však urobme to už aj v Bystrici. Lebo si chceli za nimi, lebo tá filozofia bola, že nechoďte vy za mnou, ja prídem na sídlisko za vami, mám vás rád, chcem, aby ste to mali pohodlné. Len to sa nedá. No dalo by sa, keby tí partneri boli tak, jak na začiatku nám bolo povedané, že budú. Nakoniec proste to vyzerá tak, že do toho aj tak pôjdeme do tej Bratislavy za svoje peniaze. Čiže tam, ale tam bolo aj kopec iných problémov a som si povedal, okej, chalani, poďme to stopnúť, lebo proste jednak, keď už k tomu dojde, tak bude sa musieť niekde šetriť. A kde sa na začiatku najviac šetrí? No tak stage, potom zvuk. Čiže my ľuďom chceme doniesť nejaký zážitok, ale nakoniec to bude iba nejaké vínobranie pod barákmi so zlým zvukom, s obyčajným stageom, kde ešte bude nejaký skákec. To ne. Čiže keď na to nemáme proste tie prostriedky, tak to nemôžeme robiť. Chyba bola tá, že my sme na začiatku mali mať budget, na základe ktorého by sme už na začiatku vedeli, že OK, tak vieme spraviť Košice a Bratislavu. Áno. Asi to vyrátať a ísť do toho. Lenže sme išli prvýkrát do takého niečoho, sme nevedeli ani my, takže celé to proste odišlo, ale Bratislava, chvála Bohu, tam nám strašne vyšlo v ústretí aj mesto, že nám tam dávajú proste aj teploty, aj ten priestor, proste za veľa vecí nemusíme platiť, čo je alebo super, za lepšie podmienky. Lebo chcú, aby proste tí ľudia ten zážitok tam mali, z čoho sa moc teším. Petržalka bude, to je úžasné. Čiže nakoniec toho ostalo nakoniec Petržalka, kde som vlastne vyrastal. No to je pekné, symbolické. Ale tie 3 koncerty sme presunuli, dali sme to síce už ne na sídlisko, ale dali sme to v oktobri do tých miest, ale do hal. No. Takže vlastne to, že prídeš za nimi, ešte stále platí. Platí. Len to bude trošku inak nastavené. No a už tam dojdem sám, iba asi s Lacim Strajkom, z SDAčky, s jeho tanečníkmi. Už tam nedojdu so mnou hostia, ktorí budú tu teraz. Je to pre teba vyčerpávajúce, taký koncert uspievať celý? Chce to nejakú špeciálnu prípravu, fyzickú, psychickú, alebo nie? Si OK, si to užívaš? Je pre mňa vyčerpávajúce všetko predtým. Okolo toho. A čo to stojí? Je pre mňa vyčerpávajúce to, že ja som človek, ktorý nejsom, že prehnane, jak sa to povie, pokorný, jak každý hovorí, že ty si taký pokorný a skromný. Ne, ale ja som není úplne sebavedomý chalan v určitých veciach a veľmi pochybujem.
o sebe a o danej situácii príklad, že keď sme hrali v 2019 v Hand Arene, tak ja som proste pochyboval o tom, že nám dojde polovička. A my sme to vlastne vypredali skôr, ako vôbec vyšli billboardy, ktoré boli zaplatené. Čiže keď billboardy vyšli mesiac pred akciou, už nám boli na nič, lebo bolo vypredané. Ale vtedy som bol v telke. A telka veľmi veľa robí. A pochybujem o tom, že nejaká moja pesnička bude mať dobré čísla, že sa to bude ľuďom páčiť, neviem, proste to není o tom, že by som bol skromný a pokorný, ale proste ja to fakt v sebe mám, že ja viem, že viem veci spraviť dobre, ale pochybujem o tom. To je zvláštne. Nebola by som to povedala. Ja sa musím aj pri tomto opýtať na sociálne siete, lebo ono to koniec koncov patrí k tomu celému, hej, že keď už raz človek ide do showbiznisu alebo robí nejakú hudbu, tak automaticky s tým ráta, nakoľko je toto pre teba komfortné, lomeno nekomfortné, že tam musíš proste zdieľať. Je to nekomfortné pre mňa extrémne. A je to také, že naozaj sa nútiš do toho, že chápeš, že tam musíš raz za čas niečo dať, prezdieľať alebo podobne. Akože ja dávam dosť často. No dosť často. Nie úplne často, ale akože dávam. Na moje pomery často. Ale obťažuje ma to extrémne. A nechce sa mi deliť sa s hocikým o to, čo robím. Ani o to, čo vlastním. Nerad sa chválim. Často dávam na sociálnu sieť vlastne auto, na ktorom jazdím, ale je to skrz to, že s tou značkou mám spoluprácu, čiže to musím dávať, lebo párkrát mi ľudia napíšu, že sa chváli, že ja sa nechválim, ja to mám v rámci zmluvy. A ináč, kebyže nemám tieto spolupráce a nemám koncerty, tak sociálnu sieť nemám. Viem, že ten algoritmus mi urobia fotky alebo videá z domu, ale plus minus viem čo a v akom počte a tak. Z dovolenky dám proste nejaké 2 posty. Koniec, viac sa tomu nevenujem. A viem, že na základe toho potom môžem pridať o 2 dní, že budem hrať niekde v Trenčine, lebo to bude mať dosah. Rýchle otázky sú s dovolením iba buď alebo, hej? Čiže káva alebo čaj? Čaj, zelený alebo čaj? Máš aký obľúbený čaj? Ináč neviem, prečo som povedal čaj, keď pijem oveľa viac káva. Je náš. Tak zaujímavé. 2 baby ho strhli. Dobre, ďalšia otázka. Som možno nejak intonačne ťa na to naviedla. Deň alebo noc? Noc. Myslela som si inak. A freestyle alebo pripravené texty? Freestyle. Dobre. Ale pripravené texty? Ja mám strašne... Ja napríklad aj teraz ideme robiť tento koncert a ja som povedal Lacimu Strajkovi, ktorý akože to má v režii, celé to vybavuje, že proste ja nechcem mať natimingované veci. Ja nechcem mať proste, aby bodové svetlo, som teraz vedel, že musím byť o meter ďalej v 2 minúte 60 sekunde, lebo ja potrebujem proste slobodu na pódiu, lebo ja keď budem proste mať v hlave, že ja musím toto a toto, to nedopadne dobre. Čiže pokiaľ ide texty mám rád pripravené, ale pokiaľ ide o show, tak určite freestyle. Freestyle, OK. A vinyl alebo digitál? Pred rokom by som povedal digitál a teraz sa idem si chystať kúpiť znova gramofón, takže vinyl. Ticho pred vystúpením alebo hudba na budenie? Ticho. A učiť mladých alebo učiť sa od mladých? Asi učiť sa od mladých. To je to, čo si hovoril s tou inšpiráciou, že aj keď možno niekomu úplne nefandíš, tak aspoň sa minimálne inšpiruješ. Presne. Ja len chcem... Nemám pocit, že by som mohol niekoho učiť, môžem niekomu povedať svoj názor. Ale necítim sa na to, že by som mohol učiť. Ja dokonca mám pocit, že veľa ma učí Nelly a ne ja ju. Ja som pri nej pochopil tak strašne veľa. Pri tom malom proste dieťati, že to je až neskutočné. Ďakujeme ti veľmi pekne, že si teda k nám prišiel. Ja ďakujem, že som mohol, prepáč. Kedykoľvek na budúce. Veľmi si to vážime a neviem, či vieš, ale ja už viem, čo robím 3. mája. Teším sa na to. Teším sa na vás. Určite, ďakujem.